Je tu ďalší diel série Španielsky s Jetim. Som v kapitole Nákupy. Modrá farba a sůl. Julia está en una tienda de ropa muy grande. La tienda está en Santiago. Julia je v obchode s odevmi. Ten obchod je veľmi veľký a ten obchod je v Santiago. Santiago. Takže Julia está en una tienda en Santiago. Julia je v obchode v Santiago. Una camisa verde. Zelená košela. Una camisa verde. Yo necesito ropa. Potrebujem šaty. El hombre tiene una chaqueta azul. Muž má modré sako, modrý kabatík. Yo quiero una camisa verde. Chcem zelenú košelu. Chcem sako. Yo quiero. Yo quiero. Una chaqueta. Una chaqueta. Una tienda de ropa. Una tienda de ropa. Obchod s odevmi. Verde o azul. Zelený alebo modrý. Modré sako. Una chaqueta. Una chaqueta. Azul. Azul. Yo necesito una camisa. Potrebujem tričko. Nie tričko, ale košelu. Yo quiero una camisa elegante, por favor. Potrebujem elegantnú košelu. Nepotrebujem. Chcem elegantnú košelu, prosím. Una tienda elegante. Elegantný obchod. Neviem, či to bude dobré po anglicky. A bolo. To isté, elegantný obchod, len tento raz to píšem po španielsky. Una tienda elegante. Pridavné meno za podstatným menom. A posledné. Potrebujem sako. Yo necesito una chaqueta. Perfektne.